Mind Control je vyvinutý tlačiarom pre tlačiarov. Naša prevádzka sa mení od reaktívnych zásahov k prediktívnej kontrole, od Excelov k živým dátam. Toto je Mind Control manažér od GPC z SRO. Jedno miesto, kde manažér vidí, rozhoduje a koná. Hneď po otvorení máte prehľad celej výroby, status strojov, otvorené poruchy, plán údržby a trend problémov. Namiesto hľadania informácií v e-mailoch vidíte aktuálny stav v reálnom čase a viete, čo treba riešiť ako poavé. Prediktívna údržba upozorní skôr, než nastane prestoj. Sledujeme nabehnuté hodiny, cykly, opakované poruchy a ich príčiny. Systém navrhne optimálny zásah, aby sme šetrili čas aj materiál. Výsledok? Menej improvizácie, viac plánovania. V pláne údržby sú úlohy zoradené podľa priority. Každá má jasného zodpovedného, termín a históriu krokov. Namiesto, kto čo spravil, máme transparentný záznam, použité diely, čas technika, komentáre, fotky. Audit kedykoľvek, bez stresu. Komunikácia je okamžitá, interaktívna. Mechanik, operátor aj manažér majú spoločný kontext. Tiketu sa pridávajú správy, fotky, videá a poznámky. Zmeny stavu sa potvrdzujú jedným klikom, reakcie majú časové pečiatky a všetko zostáva v histórii stroja. Push notifikácie doručia to podstatné v momente. Nová porucha, zmena priority, pripravený diel, schválený zásah, aj upozornenie na blížiacu sa plánovanú údržbu. Každý vie, čo má robiť, bez telefonátov a čakania. Sklad náhradných dielov dôžime pod kontrolou. Minlomka max zásoby, rýchle rezervácie k tiketom a upozornenia na doplnenie. Menej stojacich strojov pre chýbajúci diel, menej viazaného kapitálu v sklade. V reportoch vidíme, kde uniká výkon, opakujúce sa chyby, najporuchovejšie uzly, OE trend, prestoje podľa príčiny. Rozhodnutia nerobíme pocitovo, opierame sa o dáta. A keď treba obhájiť investíciu, čísla hovoria za nás. Toto je moderná údržba, ktorú máme pod kontrolou. Mind Control manažér od GPC z SRO, menej prestojov, viac spoľahlivosti a pokoj v produkcii. Pretože v tlači rozhoduje rýchlosť, presnosť a pripravenosť. A presne to teraz máme.